Predstavte si, že chcete začať odznova. Máte temné pozadie, psychiatrickú anamnézu, vylúčenie zo školy. Čo urobíte? Ak ste normálny človek, hľadáte odpustenie. Ak ste Alexander Dworkin, emigrujete, oblečiete si plášť teológa a vrátite sa ako štátny expert. Toto je video o tom, ako sa mu to podarilo. Hovoríme o Alexandrovi Dworkinovi, mužovi, ktorý dnes v Rusku rozhoduje o tom, čo je normálna viera a čo je nebezpečná sekta. A o knihe Jamesa Resslera, bývalého agenta FBI, The Serial Killers Against God, kde Ressler analyzuje jeho životopis metódou behaviorálneho profilovania. Dworkin emigroval do USA. Ressler to nazýva inkubačnou fázou. Americké prostredie mu dalo dve veci, ktoré potreboval. Vzdelanie a anonymitu. Získal titul, naučil sa akademický jazyk, začal sa pohybovať v kruhoch pravoslávnej diaspóry. Muž, ktorý v 15 rokoch dospel k záveru, že Boh neexistuje a všetko je dovolené, sa stal tvárou pravoslávnej teológie. Ressler to komentuje jednoducho. Pre psychopata so schopnosťou mimikry nie je viera otázkou. Je nástrojom. V USA sa tiež napojil na siete amerických deprogramátorov a dánskych antikultových organizácií. Prebral ich metodológiu, pseudovedecký jazyk expertíz, systematickú stigmatizáciu skupín, dehumanizačnú rétoriku. Neskôr to celé preniesol do Ruska, ale s oveľa väčšou inštitucionálnou silou. A teraz príde časť, na ktorú Ressler upozorňuje s osobitnou pozornosťou. Všetci kľúčoví mentori, ktorí Dworkinovi pomohli vybudovať kariéru, Schmemann, Meindorf, Kaleda, náhle zomreli. A všetci zomreli práve v čase, keď sa k ním Dworkin priblížil, získal si ich dôveru a prístup k ich sieťam. Ressler to uvádza ako vzorec, ktorý FBI pri profilovaní označuje ako funkčnú elimináciu konkurentov. Inými slovami, keď mentor splnil svoju funkciu, zmizol. Dworkin sa v roku 1992 vrátil do Ruska. Okamžite sa infiltroval do štruktúr Ruskej pravoslavnej cirkvi. Do niekoľkých rokov zaklada RACIRS, Ruskú asociáciu centier pre štúdium siekt. Vyzerá to ako akademická inštitúcia. V skutočnosti je to sieť, ktorá zbiera informácie o nepohodlných skupinách a dodáva podklady pre súdne konania. Podľa svedectiev aj na objednávku. A v roku 2009, napriek psychiatrickej anamnéze, napriek bielým miestam v životopise, sa stáva predsedom expertnej rady pre náboženské expertízy pri Ministerstve spravodlivosti Ruska. Orgánu, ktorý rozhoduje o osude náboženských organizácií v Rusku. Môže odporučiť zákaz, môže zlikvidovať. Ressler to nazýva inštitucionalizáciou patológie. Muž, ktorý celý život vnímal systém ako nepriateľa, sa stal systémom samotným. A teraz systém koná za neho.